Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás... Čo? Čo? Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri novom videjku. Opäť to bude Ice Cream Challenge, no dnes to bude extrémna verzia. Na Facebook sme vás požiadali, aby ste nám písali nejaké úžasné receptúry, ktoré si máme pridať do Ice Creamu, takže ste nám písali veľmi lahodné chute a veľmi lahodné prísady, ktoré by sme si teraz mohli dnes pridať. A dnes si tam pridáme jablčka. Daj si, ponúkne sa. Lahodnú snickersku, lahodný Twix, koricu, ešte lahodnejšie chili papričky a najlahodnejšiu zubnú pastu. To bolo veľmi profesionálne. Tu máš svoju zmrzlinku. Ja, vonia to dobré. No mi až ľúto to pokaziť. Ešte sme kúpili ešte jednu zmrzlinku. Zober si jednu. Ideme to ochutnať. No. 3, 2, 1. Myslel som si, že by viacej. Tak si ste poradne otvrzí. No dobre. Dobre to si. Jako to štíbe, ja som si asi tú najpanejšiu pavličku na sedli dal. Pome. A trocha to zneutralizuje. Tá zmrzina nádne pomáha. Pome na to. No. Začnem jablkami. Dám je tam koľko. Samo nejak teraz tie ruky. Ja si to rozmačkám. Rukami. Ako ďalšia prísada. Veľmi chutná. Snickers. Tie pinka, ty máha. Tu ti dám jednu polovicu. Trafím sa. Paráda. Keby si nejde, tak sa zachnala tie nohavice. Ľudia, nemôžem lepok, takže akože... Akože úplne. Takže výhra pre mňa. Ale celý život ho žereš tak. Ale nepriberal som. Máme zubnú pastu. Ale tak mentolové zmrzliny nie je dosť, vieš? Nevšetíme, máme škoricu veľmi radi, však Michal. Bolo to bude dobre. Mám rovnako ako ty? Dobre, stačí ti to. Taká čudná, oni tam keď miešajú zmrzlinu, ako tam sú také kúsky. Asi preto, že tam je snickerska a... Fixka. A jablka. Posledná prísada. Posledná prísada, ktorú si sem dáme. Ale dáme tam len jednu, čo? Ja vám to ukážem ešte, že to tam aj naozaj má. Daj mi onu, tvaleťák. Vidíte, naozaj ten... Do, skrvi to. Extrémna challenge začína za 3, 2, 1. Ja mám aj papričku už. Ja nie. Ten snickers tam vôbec nechutí dobre. Paprička! Štohorná sa mi dostala. Tá školica je tam hnusná. Vôbec to nechutí tak dobre, ako si myslíte, ľudia. Aký je trest za to? Tam tá paprička bude trest. Ja si vyhral to. Páni a dámové. A deti. Väčšinou deti. No. Ja som dojedol. Se potkám. Rinko má trest. Ja sa... A boli na brucho. Ale ako je možné, že zase... Ja ti vyberiem. Nie, ja si vyberiem. Nie. Ty mi vyberiem nejakú berku. Musíš. Trest sú chili papričky. Ako keby som toho trestu nemal dosť. Večo tam už nebolo. To ti verím. Nechcem urieť. Hoši. Čo si sa? Taký smiešný. Keď pijem vodu, je to dobre. Michal, ukončí toto video. Ešte musíš podať koniec, vieš? Koniec. Priatelia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Budeme sa to veľmi rád. Ak nemáte ešte, dajte odber. Tešte sa na ďalšie videjka s Michalkom. Zatiaľ sa máte krásne. Zdieľajte toto video. Alo, out!